Tak je 5:30 a už sme v Anglicku. Vychádzame z lode. Krásne dobré ránko zo zapchatého Londýna. Pred nami vidíme Dreadfordský most, po ktorom pôjdeme naspäť. A my vchádzame do tunela popod Temžu za chvíľočku. Koľko zriadne prepchatý ten Londýn. Dreadford West Tunnel, dlhý 1 míľu a hore autička po moste. A nad nami sa nachádza rieka Temža. No servus topingači, ako sa máme? Dobre. A nastriekajte dobre tú cestu za našim panelákom, chlapci. Zase ďalšia nehoda, zase ďalšie zdržanie. Čakáme v tejto zápke už asi dobrú hodinu. Máme nejaké 3 hodiny, keďže do 13:00 to musíme stihnúť. Čo myslíte, dáme to? Tak a máme tu 10 km do cieľa našej zákazky. Takže stihli sme to do 48 hodín. No tak firmu sme našli na prvýkrát. Pán nám presne poradil, ako máme ísť poza budovu. A do tamtej budovy, vzadu. A tam už nás budú čakať. A máme poslednú stovku do domčeka. Takto sa nám krásne slniečko objavilo. Na dovolenku, tak prečo si nezobrať aj malé auto, hej? Čo tak si ho dotiahnuť na dovolenku? Pecka. Nie je nič krajšie ako doraziť a rovno do sprchy. No takže trošku oddychnutý, vyspatý. On si pospal fajne, nejaké 5 hodinky. A idem sa prejsť za mojou polovičkou. Kde inač? Ako do nákupného centra. Popozerať nejaké vecičky. Je to nejaký nový obchodiak, no tak snaď prebehneme ho, že ako to tam vyzerá. Keď tam trafím. Takže zajtra odchádzame naspäť, ideme si naložiť ďalšiu zakázku po ceste domov. A čo ma teší, že piatok a nedeľa je naša.
Spišská Nová Ves. Hokej doma. Aha. Dobrý deň. To sú dve nakupčičky. Tak mám deku. A doma. No. Už som zistil, kde mi kupuje moja manželka mikiny. No, mikinky odskúšané. Tak a pomaličky opúšťame Britániu a ideme znova späť na Slovensko. Máme ďalšiu nakládku, budeme vykladať v Českej republike, v Chomutove. A už tu máme aj spolujazdkyňu, pomocného šoféra, ktorý mi prejde dosť veľkú časť cesty. Nemecko bude tvoje, dobre? Tešíme sa dneska na loď. Dúfam, že tam dorazíme za Vidna, aby som vám ukázal, ako to vyzerá na trajekte. Hore hlavne. Po ceste tam sme boli len odparkovaní dole pri autách. Keby si potreboval domček na kolesa, si ho kúp. Bradfordský most. Po pravej strane vidíme Londýn. Že takáto sprška na lodi. Fajne sme si pochutnali na chutnej večeri na lodi. Aj koláčik sme mali, fajný lavový koláčik. Škoda, že nejdeme cez dne, že by som vám mohol ukázať, ako to vyzerá pekne z hora lode. Ideme ku autíčku pomaličky. Simpson. Kde máme auto? Na trojke. Na trojke? Áno. Parking zone? Áno. Tu je. Miláčik, môžem ťa pozvať dnes na romantickú večeru? Áno. Mám pre teba takú večeru. Si... Obed, nie? Sice, prepáč, obed. Obed. Original Parky. A jaké maličké. Z nemeckého Lidlu, len pre teba. A zas sme stretli nášho Andreja. Spravil nám kavičku. Má naložené to, čo vtedy ja. Servus, Andrej. Sasa. Tak ty si oholený. Pozdravujeme Livu, že ti takto pekne ťa oprala, oholila. Výborne. Áno. To vyfasoval. Výborne. Ty, kokson. Takže by som si to požítal. Tak si to krásne valíme po Nemecku. Pozeráme si tu filmik. Môžeš ho nechať u steny, miláčik. Všetko ide ako má zatiaľ po másle, stírače nám stírají, kilometre nám ubúdají, slniečko nám svieti. Klasika, nenavštíviť v Geiselwinde McDonald, to by bol hriech, nie Lukáš? Áno, áno, McDonald musí byť. Tinko, ďakujeme veľmi pekne za order. Dobrú chuť.